Tak, máme tu ďalší unboxing a ja vás pri ňom vítam. Ďalší unboxing bude na powerbanku firmy Powerst po vere SED. Takže powerbanečka prišla v takomto sáčočku. OK, takže je to takáto powerbanečka, teda Powerst. 4800 mAh. Portable Power Charger, Executive Pro nejaký oný model a kapacity, to som vám pred chvíľou povedal. Takže je tu takáto parádna powerbanečka, okolo 15 eur, úplne super cena. No, takže takýto super štýlový dizajn, podľa mňa celkom fajn dizajník. Má hliníkové telo, takže takto nejak vyzerá obal. Tu nám má nejakú tú ochrannú známku, kde je napísané Portable Power Charge Powerst www.blablabla.com. OK, no čo tu máme na boku napísané? Pre telefóny, pre MP3, pre MP4, pre herné konzoly, pre kamery alebo fotoaparáty alebo pre tablety, pre všetky tieto somariny. OK, takže máme tu ešte ochranné nálepky, aby ste videli, že ešte nebola otváraná. No, čo je to napísané? V souladu s hardwarovým standardom Apple inteligentne ochrana obvodu, bezpečná a spolahlivá pro Apple a Android zařízení. Takže by mala byť aj kompatibilná s Apple, takže problém by nemal byť. Hlavní funkcie, poďme si teda prečítať hlavné funkcie. V souladu so standardy testovania hardvéru, krásne a elegantne barevné kryty, úspora energie, LED indikátor ukazuje stav vybití. OK, takže to sme mali také kratučké žvásty. Tu hneď napísané, pred prvým použitím musíte nabiť, čo je stará známa vec, si myslím. Ak by ste náhodou nevedeli, Li-ion batérie, ktorá Li-ion batéria je v tomto akumulátore, v tejto powerbanke. Pokiaľ ste dlhší čas nepoužívali, alebo je čisto nová, prvú vec, ktorú musíte spraviť, je v momente to dať nabíjať. A žiadne potom také, že vybiť na nula a také to neplatí. Už to dávno neplatí, tým len baterku kazíte. Každá Li-ionka robí zle 0%, to si zapamätajte. Najhodnejšie smartfón tieto srandy nabíjať okolo 20-30% nabitia batérie. Tým vlastne zaistíte čo najdlhšiu životnosť. Takže ak ste dlhší čas nepoužívali, alebo je nová, hneď to dať nabíjať na nejakých 10 hodín, možno stačí 5. A potom to skrátka používať a zbytočne to nevybíjať na tú nulu, 20-30%, nabíjať. OK. No troška z teórie. Poďme to teda. No. Tento je preondený. Aj tento je. A ešte máme na spodku. Dobre. OK, takže takto. Podľa mňa exkluzívne. Zatiaľ najlepšie zabalená powerbanka, akú som kedy mal. Takže. Troška. OK, takže tu je samotná powerbanka. Čo tu máme ďalej? Dáme tento kryt. Odložíme. OK, takže je tu takéto niečo. Otvárame to. A čo sa týka príslušenstva k powerbanke tiež úplne super. OK. Takže je tu klasický micro USB kábel. Hej, klasika, vidíme micro USB, na druhom konci USB. Toto, potom je tu nejaký manuálik.
To vám nejdem teraz všetko čítať. Ďalej tu máme ďalší manuálik. To vám už tiež nejdem teraz čítať. Skrátka je tu takýto manuál. OK. A teraz nás zaujíma toto kábliky. A zatiaľ u prvej powerbanky, akú som mal, vidím toto. Tieto úžasné redukcie. Takže máme tu prvú redukciu, ktorá spraví z micro USB, mini USB. Čiže sem to takto napojíme. A zrazu máme mini USB, čo je úplne super. A teraz, pozor, bomba. Tento Connect je pre iPhone, hej? Čiže úplne v pohode si z micro USB spravíte kábel na iPhone 4, teda nie je to Lightning, pre iPhone 5, čiže takto napojíte, môžeme vyskúšať, máme tu iPhoneik, či to tam ide úplne v pohodičke. Takže takto nejako. OK. Tieto redukcie ma úplne dostali, úplne som z nich námeko. OK, takže máme tu teda, prejdeme k samotnej powerbanke. Tak to spredu vyzerá. Jak toto charakterizovať? Čierne je hliník, toto je nejaký plast, je to úžasné na dotyk. OK, zo spodu máme klasický lesklý plast, nič, neviem písané. Zozadu tu máme model, kapacita 4800 mAh, input 1 A, output 1 A. Fajn, neničí až tak baterku, jak keby do ňoho púšťala 2 A, ale zas dlhšie nabíjanie. Tuto máme out, tuto máme in, čiže sem dáme USB a nabíjame zariadenie a cez toto nabíjame powerbanku a máme tu LED svetlo. Moment, tu je nejaký gombík, takže ten raz tlačíme, aha. Asi 4 znamenajú, že je plne nabité. Asi keď dvakrát stlačíme, nie, tak asi keď podržíme, začne svietiť ledka. Áno. Takže takto nejako. A vypneme opätovným dlhším podržaním. Úplne super. Niektorí ľudia sa sťažovali v recenzii, že lacné tlačítko nejaké, že sa rozbíja. Nemám ten pocit. Takže OK. Toto by bola teda powerbanka. Úplne super podľa mňa dizajn. Super aj konštrukcia. Out, in, LED. OK. Úžasná powerbanka na dotyk. Teraz. Tu je nejaký manuálik. Z týchto redukcií som tiež mimo. Asi skrátka PowerSD je asi najlepšia. Neviem. 1, 2, 3. Dobre. Lajkujte, zdieľajte, odoberajte, komentujte, poprípade dislajkujte, čo sa vám páči, čo sa vám nepáči. Všetko prosím komentujte. Nikdy nič nekomentujete, Doriti, tak komentujte. OK, čaute, vidíme sa pri ďalšom unboxingu.